Prvý stupeň, pravé uplatnenie siedmých vesmírnych princípov. Milované bytosti, bez pochyby je pre vás dôležité, aby ste tieto princípy spoznali a pocítili vo svojom vnútri ich obsahy a význam. Udialo sa pritom však niečo, čo opätovne dokazuje, že ľudské bytosti myslia nekonečne zložito. V prvom rade treba teda rozpustiť tieto strnulé vzorce myslenia. Len tak môžete žiť v pravde a s ľahkosťou. Nuž, bolo a je dôležité, aby ste sa zoznámili so siedmimi vesmírnymi zákonmi. Teraz z nich chcem vyfiltrovať len ich podstatu, aby ste si ju osvojili a spolu s ďalšími novými poznatkami mohli oné zákony ľahšie použiť. Mám z toho radosť a prosím vás, aby ste sa do nich pohrúžili svojim duchom. Dovoľte im v sebe pôsobiť, spoznajte v nich svoje pracovné nástroje a používajte ich. Spoznajte, že zákon preduchovnenia je základným poznatkom a nie je nástrojom. Zákon zhodnosti je základným poznatkom a nie je nástrojom. Zákon pohlavia je základným poznatkom a nie je nástrojom. Zákon rytmu je základným poznatkom a nie je nástrojom. Uvedomte si, že k majstrovstvu a tvorcovstvu sa na hmotnej úrovni dopracujete len pomocou týchto zákonov. Polarita, vedomosť a nástroj tvorcu. Príčina a následok, vedomosť a nástroj tvorcu. Vibrácia, vedomosť a nástroj tvorcu. Tých, ktorí nie sú dostatočne oboznámení s onými princípmi, prosím, aby si ich znovu preštudovali a zahlbili sa do nich. Ak ste tak urobili, budeme sa ďalej venovať posledným trom – polarite, príčine a následku a vibrácii. Sústreďte sa teraz len na tieto tri. Ostatné nech vám živo slúžia ako základné poznatky. V konečnom dôsledku sa pri každodennom používaní zlejú do jedného, najdôležitejšieho princípu. Znovu a znovu si prečítajte tieto tri posledné zákony. Nájdete ich v knihe Brány Atlantídy. Naozaj vás prosím, aby ste pokračovali v štúdiu múdro a svedomito. V žiadnom prípade sa neponáhľajte. Kľúč k dokonalému poznaniu a múdrosti sa skrýva v dôslednom postupe. Len ten, kto si takto počína, bude odmenený živou múdrosťou a ľahkosťou bytia. Pretože toto je spolu so zákonom vibrácie aj dokonalou technikou, ktorá vám umožní zošľachťovať a zvládnuť aj ostatné vesmírne princípy. Všetko je vo všetkom a všetko je spojené do jednoty. Toto je obsahom vesmírnych princípov. Keď ste si teraz tieto pravdy znovu uvedomili, prosím vás, vcíťte sa do seba. Keď sa zameriavate na svoje vnútro, zistíte, že aj zákon polarity a zákon príčiny a následku môžete prakticky sústrediť do jedného. A tak zistíte, že polarita je základný poznatok a súčasne transformovaný nástroj. Príčina a následok je základný poznatok a súčasne transformovaný nástroj. Nechajte toto poznanie i jeho energetické dôsledky pôsobiť vo svojom vnútri.
Uvedomíte si, že v konečnom dôsledku zostáva len jeden nástroj, ktorý je potrebné naozaj múdro a dôkladne zvládnuť. Prostredníctvom neho sa pohybujete vo vašej realite. Princíp vibrácie je podstatou, jadrom všetkých vesmírnych zákonov. A používanie tohto zákona chceme dokonale a majstrovsky zvládnuť. Najvyššou prioritou tejto knihy je, aby ste si prakticky osvojili použiteľnosť tohto zákona a dosiahli v tom majstrovstvo. Povediem vás všetkými stupňami a vy pocítite, že sa vám zo dňa na deň čoraz lepšie darí tento princíp v sebe i okolo seba precítiť a sledovať jeho nepretržité pôsobenie. Keď ho budete vedome v sebe cítiť a vnímať, budete môcť pomocou neho presúvať svoje vnútorné svety smerom von a naopak. Týmto sme si vnútorne osvojili a zvládli prvý stupeň. Teraz prejdeme na ďalší a začneme správne používať najdôležitejší nástroj – vibráciu. Nech vás naplní ľahkosť vesmírnych zákonov a privedie do absolútnej múdrosti. Nech vám cestu do dokonalého majstrovstva osvetľuje radosť a nezištná láska. A nech vám na vašej ceste svieti aj poznanie, že všetko sa spája so všetkým a smeruje do jednoty a privedie vás na 7. stupeň živej múdrosti. Nech sa tak stane. V hlbokej a dokonalej láske. Dhoft. Svetelnou premenou vedomostí spoznáte, aká ľahká je múdrosť použitá v praxi.